Ahojte, ja som Ema. Budete mať so mnou prednášky z predmetu základy algoritmizácie a programovania v priebehu celého tohto semestra. Stretávať sa budeme online, takto formou YouTube. Dôvody sú tri. Prvý sa volá WebEx Events. Druhým dôvodom je to, že celý čas môžem byť prítomná aj v live chate a písať si s vami. No a tretí dôvod je ten, že keď to takto nahrám dopredu, tak je potom tá prednáška kratšia. Takže vezmeme si kolu a tyčinky a poďme na to. Takže ešte raz máte možnosť vidieť moje meno. Toto je prvá prednáška z predmetu základy algoritmizácie a programovania, alebo teda ZAP. No a na tomto predmete budeme sa učiť o jazyku C, teda nejaké základy z algoritmizácie a z programovania. Prečo práve tento jazyk C? Lebo tak toto musí byť, ale teda aj preto, lebo iné jazyky, s ktorými sa možno v priebehu štúdia stretnete, vychádzajú práve z jazyka C. A okrem toho budete pracovať aj v prostredí Linuxovom, ktoré my používame ako také jednotné prostredie, aby nám v ňom fungovalo všetko to, čo potrebujeme. A máme aj takúto stránku predmetu, predpokladám, že už ste sa s ňou stretli, kurzy.kpifej.sk/zap, kde nájdete rôzne informácie, napríklad oznamy na hlavnej stránke. Momentálne v tejto chvíli je tu oznam pre všetkých študentov, že teda by ste mali vypracovať problém set 0 alebo zadanie 0, ktoré sa týka nastavení práve toho Linuxového prostredia, aby nám všetko fungovalo. A takisto je tu aj nejaký oznam pre opakujúcich študentov. To sa vás bude týkať až o rok. No a máme tu aj rôzne prednášky, cvičenia, tutoriály, informácie k hodnoteniu a podobne. Literatúru odporúčame okrem webu ZAP aj takúto. My sme si veľmi obľúbili učebnicu jazyka C od Pavla Herouta, má dva diely, je veľmi dobre napísaná, ale zaujímavá je aj kniha Programovací jazyk C od autorov jazyka C. Inšpirovali sme sa pri našom predmete aj nejakými inými kurzami na iných univerzitách, ale vás asi viac zaujíma hodnotenie, takže poďme si k tomu niečo povedať. Všeobecne každý predmet alebo väčšina predmetov má možnosť dosiahnuť maximálne 100% alebo 100 bodov, tak je to aj na zápku. No a niektoré predmety fungujú ako klasifikovaný zápočet, teda zbierate si tie body postupne počas celého semestra, ale v našom prípade to tak nie je. My máme rozdelený predmet na také dve časti, zápočet a skúška. A zápočet vlastne je tá práca počas semestra, ktorá vás teraz vlastne čaká, a tam je možné získať 20 bodov. Aby ste boli úspešní, aby ste ten zápočet získali, tak z toho maximálneho počtu 20 bodov vám treba získať aspoň 11, čo je nad polovica. A v takom prípade, ak budete pripustení ku skúške, môžete ísť na skúšku. A skúšková časť sa skladá z maximálneho počtu 80 bodov, kde opäť, aby ste boli úspešní, potrebujete získať nad polovicu, teda aspoň 41 bodov. Tá práca počas semestra bude pozostávať z troch zápočtových previerok, my im hovoríme kolečka alebo roundy, no a potom ešte budete mať možnosť vypracovať 7 zadaní, kde sa dá získať maximálne 11 bodov do zápočtu. Čiže 9 plus 11 spolu 20 bodov do zápočtu z týchto aktivít. Ale keďže tie zápočtové previerky aj tie zadania sú trochu rozsiahlejšie, tak my vám na každej tejto aktivite umožňujeme získať ešte viac bodov, ak by ste teda chceli
pracovať viac usilovnejšie počas semestra a v takom prípade si môžete zarobiť body už ku skúške a takýmto spôsobom si nahradiť skúšku. Ak získate od 52 do 70 bodov, tak vám môžeme zapísať známku v prípade, že vy sami si to želáte. A táto známka, ktorú získate, bude ekvivalentom skúšky typu B, čo je jednoduchšia forma skúšky. To vysvetlím za chvíľu. A v prípade, že ten zisk bodov bude 71 až 100, tak v takom prípade opäť môžete požiadať o zápis známky. A tá známka bude ekvivalentom skúšky typu A. Ak tieto body nezískate, alebo sa rozhodnete, že nechcete túto známku zapísať, tak v takom prípade je potrebné ísť na skúšku. No a ako som už spomenula, skúška môže byť typu B alebo typu A. Tak čo to je? Tá skúška typu B je jednoduchšia, ľahšia forma skúšky, kde máte nejaký test, sú tam jednoduché úlohy. Takže je jednoduchšie byť na skúške úspešný práve, keď idete na tú jednoduchšiu formu. Ale v takom prípade tá najlepšia známka, akú môžete získať, je C75 bodov. Takže aby ste boli úspešní, tak by ste mali získať od 52 do 75 bodov dohromady spolu aj so zápočtom. Skúška typu A je ťažšia, zložitejšia forma skúšky a tá sa týka tých ťažších úloh praktického programovania hlavne. Na tejto skúške máte možnosť samozrejme získať aj viac bodov. Ak získate menej, tak ich bude menej, ale v tom najlepšom prípade spolu so zápočtom ten súčet môže byť až 100. Ak nebudete mať aspoň 52 bodov, ani na jednej zo skúšok, v takom prípade získate známku FX, čo znamená, že študent je neúspešný. Sú tu ešte nejaké tie ďalšie obmedzenia. Napríklad v prípade študijných programov informatických, ako je hospodárska informatika, inteligentné systémy, počítačové siete, kyberbezpečnosť alebo informatika, je od študentov požadované, aby absolvovali práve tú ťažšiu formu skúšky, aby teda získali známku typu A. Teda môžeme vám uznať známku počas semestra vtedy, ak získate od 71 do 100 bodov na zadaniach a zápočtovkách, prípadne prídete osobne na tú skúšku typu A tam vlastne budete ju realizovať. Ostatné študijné programy, tie, ktoré informatické nie sú, tak tie nevyžadujú skúšku typu A od študentov, takže je to na nich, či chcú ísť na tú ťažšiu alebo ľahšiu formu skúšky. Sú tu ešte nejaké ďalšie obmedzenia, tie sa týkajú katedry počítačovej informatiky. Tam sa to týka dvoch študijných programov, kyberbezpečnosť a informatika. Tieto dva študijné programy sú špecifické tým, že sú vyučované na katedre počítačová informatiky. A táto katedra má určitý počet zamestnancov a určitý počet učební. A tam nie je možné odučiť taký veľký počet študentov. Tí študenti, ktorí momentálne sú prihlásení na štúdium, tuším, je ich vyše 800. Minimálne tých 800, niečo cez 800 vás je dohromady, ale my reálne môžeme mať len okolo 200 ľudí v ročníku. Takže rozhodli sme sa, tak ako aj po minulé roky, že vás síce príjmeme všetkých v septembri na štúdium, ale po prvom semestri sa urobí selekcia. Niektorí z vás odídu dobrovoľne, ono to tak býva každý rok a niektorí z vás možno sa rozhodnú prestúpiť na iný študijný program. Prestupy sú dovolené v rámci študijných programov celkovo po prvom semestri a teda tí najúspešnejší z vás ostanú aj na tom študijnom programe informatika a kyberbezpečnosť, čiže nie všetci. V podstate len každý štvrtý
približne polovica, viac ako polovica z tých študentov odíde dobrovoľne, to je každoročná naša skúsenosť, ale teda tých zvyšných študentov budeme musieť vyselektovať. A ak sa chcete dočítať k tomu viac alebo aj ku hodnoteniu predmetu, tak môžete ísť na stránke ZAP v časti tutoriály a info do informácií k hodnoteniu. Tu je to rozpísané, všetky tie pravidlá, keďže máme veľa študijných programov, veľa katedier a chceme každému výjsť v ústrety. Na úplne na konci sú pravidlá pre študentov z programu Kyberbezpečnosť a informatika. Tu platí niekoľko takých zásadných pravidel. Prvé je, že vaše zadania musia prejsť kontrolou originality. Samozrejme, nesmiete mať problém s etikou. Vyžadujeme skúšku typu A. A vaše hodnotenie na predmete ZAP by malo byť 81% a viac, čiže minimálne teda tú známku B by ste mali získať. A to všetko je potrebné do konca 13. týždňa semestra, čiže za tú prácu počas semestra. Už v januári to nemôžeme riešiť, pretože tam už študijné oddelenie od nás požaduje tie mená študentov. No a čo tu je ešte dôležité povedať, že požadujeme, aby študenti získali zápočty zo všetkých ostatných predmetov. Keďže je to do konca 13. týždňa semestra, tak sa nevieme pozrieť na skúšky, ale vieme sa pozrieť na vaše zápočty. Čiže aj na tých ostatných predmetoch v prvom semestri je potrebné sa snažiť a získať na nich zápočet. No a tí študenti, ktorí tieto kritériá splnia, ktoré som teraz spomínala, tak môžu potom vypracovať projekt, ktorý vám zadáme približne v novembri tohto roku a budete mať čas do toho 13. týždňa ho vypracovať a následne obhájiť pred kolektívom a katedry. Ak tých študentov, ktorí tie kritériá všetky splnia, bude viac ako tých 200, ktorých my môžeme v tom ročníku mať, tak v takom prípade sa pozrieme na kvalitu vašich projektov a podľa tej kvality budete zoradení a teda študenti s tými najkvalitnejšími a najlepšími projektami ostanú študovať na našej katedre. Ostatných nikto nevyhadzuje, ostatní môžu naďalej pokračovať v štúdiu, ale na inom študijnom programe. Máme veľa lukratívnych a zaujímavých študijných programov, o ktorých sa dozviete na predmete úvod do inžinierstva. Takže nemusíte sa báť, že prídete o veľa. Určite sa dá veľmi pekne študovať aj na iných študijných programoch. Takže toľko asi by som povedala k tým základným pravidlám. Dúfam, že som vás nevystrašila. Poďme sa vrhnúť na algoritmy. Keď sa stretávame naživo, tak väčšinou rozprávame o algoritmoch, čo to je. A tu nemám tú možnosť, tak sa na to rovno vrhnem. A algoritmus, určite to nie je pre vás novinka, je to skupina krokov, ako vykonať nejakú úlohu, ako vyriešiť nejaký problém. No a my postupne v priebehu semestra si budeme tie algoritmy ukazovať a hovoriť si o nich viac. No a algoritmom potom sa budete venovať aj na ďalších predmetoch, neskôr, kde sa nejaké pokročilejšie ďalšie záležitosti dozviete. No a my začneme s takým niečím, že robot Karel. Ak ste sa s tým nestretli, je to taký jednoduchý úvod do programovania a taký, ktorý by mal byť pochopiteľný aj pre tých z vás, ktorí budú programovať úplne prvýkrát. Robot Karel je robot, ktorý sa nachádza v takomto dvojrozmernom svete. Vidíte, že ten svet môže mať rôzne rozmery. No a vo svete toho robota Karla vidíme ako šípku. On môže smerovať do niektorej zo štyroch svetových strán. Keď smeruje na sever, tak ho vidíme ako striežku. Keď smeruje na juh, tak ho vidíme ako V.
No a keď smeruje na východ a západ, tak ho vidíme ako znak väčší a menší. No a v tomto svete, okrem robota Karla, sa môžu nachádzať aj steny, rôzne rozmiestnené. Oni potom robotovi sťažujú úlohu. A vo svete sa môžu nachádzať aj značky. Ak je pozícia prázdna a žiadna značka sa na nej nenachádza, tak ju vidíme ako bodku. Ale ak sa tam nejaká značka nachádza, tak ju vidíme ako číslo podľa toho, koľko značiek tam je. Napríklad na tejto pozícii sú značky 2, tak tu vidíme dvojku. Ale napríklad tu, kde stojí robot Karel, vidíme Karla. Nevidíme značku. A v takomto prípade sa môžeme pozrieť do stavového riadku a v stavovom riadku máme uvedené, že na danej pozícii, na danom rohu sveta sa nenachádza žiadna značka momentálne v tejto chvíli. A ten stavový riadok nám napríklad aj takúto zaujímavú informáciu vie povedať, že koľko má robot Karel značiek v batohu. On teda môže nejaké značky nosiť aj so sebou. A práve toho sa budú týkať aj tie naše úlohy, kedy robot Karel bude napríklad zbierať značky alebo nejak špecificky ich rozmiestňovať alebo si jednoducho s nimi bude len pomáhať, aby mohol vykonať úlohu, ktorú potrebuje. Poďme sa teda pozrieť, aké príkazy základné robot Karel pozná. Môže to byť napríklad turn on, a to je funkcia, alebo príkaz, pomocou ktorého robota zapneme. Vždy, keď chceme pracovať s robotom Karlom, musíme ho najskôr zapnúť, no úplne na konci programu zasa vypnúť. Na toto zapnutie je špecifické alebo dôležité práve z toho dôvodu, že potrebujeme vedieť, v akom svete sa robot Karel nachádza. Nie každý svet vyzerá úplne takto, tie svety môžu byť rôzne. No a práve to nám udáva mapa sveta. Mapu sveta budeme ukladať do súborov s príponou KV ako Karel World. A teda pri zapnutí robota sa práve tento svet načíta, aby sme vedeli, aké sú rozmery, kde sú rozmiestnené steny a značky, kde sa nachádza Karel, či má so sebou nejaké značky, na akú svetovú stranu je otočený a podobne. Okrem turn on a turn off, tu máme napríklad funkciu step, ktorá pohne robota Karla o jeden krok vpred. Je to krok, step. V tom smere, v akom je robot Karel natočený. Takže napríklad na našej mape, na tomto obrázku je robot Karel otočený na sever. To znamená, že ak povieme step, tak sa pohne jednu pozíciu smerom hore a jeho novou pozíciou bude súradnica 3. V tomto prípade. Robot Karel môže pracovať aj so značkami, môže ich zodvihnúť alebo položiť. A ak má v batohu značku, tak ju môže položiť. V tom prípade jedna značka ubudne z batohu a pribudne jedna na tú pozíciu, kde sa Karel nachádza. Alebo keď ju chce zodvihnúť, tak zase z pozície ubudne jedna a pribudne do batohu. Robot Karel sa vie aj otáčať o 90 stupňov, teda turn left. Napríklad zo severu, keď sa pohne, otočí doľava, tak bude smerovať potom na západ, na juh, na východ a tak ďalej. Takže ide v takomto smere, respektíve proti smere hodinových ručičiek. Ale nepoznáme príkaz turn right od výroby toho robota Karla. Takže ak chceme, aby sa otočil doprava, musí sa otočiť trikrát doľava. Ak by ste sa chceli dozvedieť viac, tak máme na stránke ZAP aj referenčnú príručku robota Karla, ktorá sa opäť nachádza v tutoriáloch a v informáciách. Na tú si môžete nájsť o mnoho viac funkcií aj ďalšie informácie, napríklad aj ku svetu robota Karla, ako sa skladá, čo znamenajú jednotlivé informácie, prípadne ako sa dá nainštalovať knižnica robota Karla. Tak sa poďme pozrieť na to, ako by mohol vyzerať náš prvý program pre robota Karla v jazyku C. Máme tu dva príkazy a tie sú turn left a pick beeper. Teda chcem, aby sa robot Karel otočil doľava a zodvihol značku. Ak by sme takéto dva príkazy zavolali,
program nám nebude fungovať. Je to preto, lebo príkazy robota Karla v jazyku C sú definované ako funkcie. A funkcia v jazyku C musí mať okrúhle zátvorky. Vnútri tej zátvorky môže byť uvedená informácia, nemusí. Hovorí sa tomu parameter funkcie. Tieto dve sú bez parametru. Na to, aby sa robot Karel otočil doľava, nie je potrebné nič špecifické, je to jeden pohyb. Takisto, čo je dôležité, oddelujeme jednotlivé úkony alebo funkcie alebo operácie bodkočiarkou. Je to taký oddeľovač, takže to je ďalšie niečo, čo nám tu chýba v tom programe. A čo nám ešte chýba? Sú dve funkcie, pomocou ktorých robota zapneme a vypneme. Takže si ich tu pridáme, ale to nestačí. Hovorili sme, že pri zapnutí robota musíme aj vedieť, o aký svet ide. Takže máme tu aj mapu sveta. Uvedenú teda world.kv. No a takto vyzerá program, že by teoreticky mohol fungovať, ale z hľadiska jazyka C ešte stále to nestačí. A pretože potrebujeme ešte to celé uzavrieť do nejakej funkcie, do definície funkcie, v našom prípade je to funkcia main, pretože v jazyku C vždy, keď pustíme program, tak sa vlastne spustí hlavná funkcia main. Takže to, čo potrebujeme vykonať v tom programe, musíme zákonite do tej hlavnej funkcie main najskôr vložiť. A toto sú vlastne volania funkcie. My voláme turn on, my voláme turn left. Ale tento main vytvárame. Preto vlastne do takýchto množinových zátvoriek to telo funkcie uvádzame a to už je definícia tej funkcie, ju definujeme. Volať ju nevoláme, zavolá sa až vtedy, keď sa používateľ rozhodne spustiť náš program. No a takto by sa zdalo, že by to mohlo fungovať, ale ešte stále to nie je ono, pretože my v jazyku C v podstate poznáme len hlavnú funkciu main, žiadnu inú. A teda takto, ako je to teraz naprogramované, by od nás chcelo ten náš program, aby sme naprogramovali aj funkciu turn on, aj funkciu turn left, ale na to my teraz nemáme čas. Pretože už je to vlastne naprogramované, takže nám stačí v úvode programu napísať takéto niečo, include a hlavičkový súbor, čo znamená, že si vlastne priložíme deklarácie týchto funkcií, tých funkcií, ktoré už sú vytvorené na úvod nášho programu. Teda inými slovami, použijeme túto knižnicu. No a tu v tom Karel, tej knižnici už je zadefinovaný, nachádza sa tam I turn on, I turn left a tak ďalej a tak ďalej. Takže tento program by sme teraz už mohli mať úspešne napísaný, ale ešte stále je to len obyčajný textový súbor, v ktorom môžu byť chyby, nemusia. Takže ešte stále sa to nedá spustiť, nedá sa s tým nič robiť. Musíme to najskôr povedať tomu nášmu počítaču, pretože tak, ako je to napísané teraz, tomu rozumieme my, ale náš počítač nie. Na takom prípade teda hovoríme o tom, že sme napísali zdrojový kód a my potrebujeme z neho vytvoriť nejaký cieľový kód, kód, ktorý sa vlastne bude spúšťať. Takže ako to dosiahnuť? Použijeme compiler alebo prekladač. Prekladaču posunieme tento náš kód a v prípade, že je ten kód chybný, prekladač nám to oznámi a musíme opraviť chyby. A v prípade, že je ten kód napísaný správne, tak v takom prípade nám vygeneruje prekladač objektový kód. Je to niečo, čo vyzerá takto. A tomu už rozumie počítač a v takom prípade vlastne máme k dispozícii spustiteľný súbor, s ktorým môžeme pracovať. No a ako by sme to mohli dosiahnuť v tom našom prípade, tak my budeme na našom predmete používať prekladač GCC, čo znamená GNU C Compiler. Je to takýto program alebo prekladač. Keďže jazyk C má veľa verzií, tak na našom predmete budeme používať verziu C11 a máme tu aj nejaké ďalšie prepínače, nejaké ďalšie nastavenia. Takže tieto dve znamenajú warning all a warning error.
A teda chceme, aby nám prekladač zobrazil aj rôzne upozornenia, nech sú to všetky upozornenia a nech ich aj vygeneruje alebo pretransformuje na chyby. A aby teda sa nám preložil úspešne program len vtedy, keď ho dobre napíšeme. A toto je názov nášho súboru, toho zdrojového súboru, zdrojového kódu. A potom tu ešte prikladáme knižnice. A pretože sme použili knižnicu Robota Karla, no a táto knižnica Robota Karla používa ďalšiu knižnicu grafickú, ktorá sa volá Kurzis, tak preto tu ešte musia byť priložené, aby sme ich teda mohli použiť. No a tento prepínač znamená O ako output, teda názov toho spustiteľného súboru. Spustiteľný súbor teda už nie je ten textový, ktorý sme videli, ale je to už to, čo vlastne nám niečo zobrazí na obrazovku, kde je teda toho robota. Uvidíme, na Windowsoch to máte ako exe súbory. Tu nie je nutné tú príponu písať, takže v našom prípade len Karel. No a ak nechcete takýto dlhý príkaz za každým písať, tak vám v princípe stačí napísať make Karel a automaticky sa to všetko spraví. A to v takom prípade, že máte k dispozícii náš make file. Ja ho tu už mám pripravený, mám tu nejakú mapu sveta pripravenú a mám tu pripravený aj ten make file. Je to súbor, v ktorom je vlastne nadefinované, nakonfigurované, že toto sa má spraviť. Ak napíšete Mike Karel, tak toto všetko sa má spraviť. Teda budeme hľadať súbor s týmto názvom a príponou C a potom spustiteľný súbor s rovnakým názvom vytvoríme. Takže skúsime si to aj my spraviť. Ja budem na tomto predmete používať editor Vim. Editor Vim a máte opísaný aj na stránke Zapka v tutoriáloch. A pripravil to náš vyučujúci Tomáš, takže si to môžete pozrieť v prípade, že sa chcete naučiť s týmto editorom Vim a pracovať. No a ja si vytvorím súbor Karel C. Prípadne môžem ho nazvať aj ináč. My vlastne na tomto predmete, alebo na tejto prednáške prvej budeme robiť so schodmi. S nimi budete pracovať aj na jednom z prvých cvičení. Takže aby sme videli, že to nemusí byť len Karel C, tak vytvorím program Stairs C. No a teraz vlastne potrebujem tam ten môj kód napísať, takže ak si pamätáte, tak potrebujem najskôr priložiť hlavičkový súbor robota Karla, v ktorom už sú nadefinované nejaké funkcie a potom si nadefinujem hlavnú funkciu main, do ktorej budem písať môj program. Keď chcem pracovať s robotom Karlom, potrebujem najskôr robota Karla zapnúť a úplne na konci programu ho potrebujem aj vypnúť. No a kde si medzi tieto riadky budem písať môj kód. Pri zapnutí robota Karla potrebujeme k dispozícii aj mapu. Možno si pamätáte, v tom mojom priečinku som mala mapu, ktorá sa volala stairs1.kb. Teda nemusí to byť world.kb. Tie názvy svetov môžu byť rôzne. No a čo potrebujeme? My vlastne tu nám budeme mať k dispozícii mapu sveta, kde sú schody a našou úlohou bude po tých schodoch výjsť. Takže skúsme si to najskôr celé preložiť. Napoviem, že make a stairs. Hľadaný je teda súbor stairs.c a ten bol dosadený tu a spustiteľný súbor sa volá stairs. Keď sa pozriem teraz na obsah môjho priečinku, tak vidím, že pribudol súbor stairs.c, ktorý som vytvárala, to je ten zdrojový kód, a bol vygenerovaný aj spustiteľný súbor. Ako ho spustiť? Pozrime sa do ťaháku. A spustiť sa dá takýmto spôsobom v tom Linuxovom prostredí, teda bodka lomeno názov spustiteľného súboru. Bodka znamená tento aktuálny priečinok, lomitko znamená, že v ňom niečo je a to niečo je môj spustiteľný súbor. Takže v našom prípade to nebude Karel, ale Stairs. To už záleží od názvu programu, ktorý budete používať. No a mapa, ktorá sa nám načítala, vyzerá nejako takto. Teda
iba sme zapli a vypli, robota nič viac. No a tu na robot Karel smeruje na východ a pod ním sa nachádza jedna značka a ešte na tomto schode sú dve značky. No a našou úlohou bude postupne sa vyšplhať na samý vrch schodiska, cestou pozbierať všetky značky a na konci ich všetky položiť na tento najvyšší schod. Na to, o to sa budeme teda v tej ďalšej časti prednášky snažiť. Čo ešte vám ukážem, keď vypneme program, tak sa nám objaví v riadku takéto niečo, že created by Mirek Piňaz. Aby ste sa nezľakli, pretože zvyknú mi chodiť od prvákov e-maily, že napísal som program pre robota Karla a vždy, keď ho ukončím, tak mi do príkazového riadku sa napíše created by nejaký Biňaz. Ale ten program som vytvoril ja, tak aby ste sa nebáli. Je to meno autora robota Karla u nás, teda kolega, ktorý naprogramoval tohto Karla, ktorého tu na používame, sa volá Mirek Biňaz. Budete s ním mať prednášky z predmetu programovanie v letnom semestri. Takže verím, že sa máte na čo tešiť. No predtým, než sa skúsme vyšplhať na tie schody a predtým, než teda si tam uvedieme nejaký ďalší kód, tak skúsime si ukázať aj nejaké chyby, aby teda to nebolo vždy bezchybné. Všetko, čo napíšeme. Ak hovoríme o chybách v programe, tak môžeme hovoriť o bugoch, ale v tých našich zemepisných šírkach môžete sa stretnúť aj s takým pojmom, že ryža. Takže ak by vám váš cvičiaci povedal, že máš tam ryžu, tak to znamená, že máš tam bug a teda v tvojom programe je chyba. Tak si poďme nejaké tie chyby ukázať, aby sme videli, ako to vyzerá. Ja teda zapnem môj program a prvé, čo spravím, je, že zakomentujem túto knižnicu Karel H. A v tomto prípade, teda, ak si pamätáte, čo som hovorila pred chvíľou, náš program síce bude poznať hlavnú funkciu main, ale nebude poznať funkcie turn on a turn off. Takže mal by nám to prekladač ohlásiť. A pozrime sa na to. A tak toto vyzerá. Máme tu napísané Implicit Declaration of Function. Takže takáto chyba sa môže vyskytnúť v rôznych prípadoch a jeden z nich je ten, že ste zabudli na hlavičkový súbor. Čo vám odporúčam v takomto prípade čítať to, čo prekladač povie. A keď si to prečítate, vidíte tu názov funkcie turn on. Vidíte, že je napísaný správne. Takže jediné, čo v tomto prípade nám napadá ako chyba, je to, že nemáme priložený ten hlavičkový súbor. Takže ja tento komentár teraz mažem. Teraz už by sme túto chybu mať nemali. Ale tá istá chyba, Implicit Declaration of Function, môže nastať aj vtedy, že môže nastať aj vtedy, že máme preklep. Takže ja skúsim teraz urobiť nejaký preklep a pozrieme sa, čo sa stane. Opäť tu máme chybu Implicit Declaration of Function. Tentokrát už máme priložený hlavičkový súbor. Include sa nachádza v programe, ale opäť musím čítať, čo mi tu prekladač napísal. A ten prekladač teda nazval túto funkciu takto. A my hneď vlastne vidíme, že tam je preklep. Tie novšie verzie prekladačov dokonca sa pozrú do jednotlivých knižníc a skúsia nájsť funkciu s podobným názvom a ponúknuť vám ju. My to tu vlastne hneď vidíme. Mal si na mysli turn on? Áno, mal som na mysli turn on. Takže ja tu ten názov pridám znova. No a čo by som ešte možno skúsim dať názov knižnice taký, ktorý nemáme momentálne v našom priečinku, že čo sa stane. Tak, preložíme program a vidíme, že sa preložil. Teda názov knižnice nám neovplyvňuje preložiteľnosť
toho programu. Prejaví sa to až v momente, keď chceme program spustiť a vtedy sa pokúsime ten súbor s názvom súbor sveta, teda s mapou sveta vyhľadať. No a vidíme, že tento súbor sa tam nenachádza. Takže takéto niečo, keď vidíte, nie je to chyba vášho programu, je to chyba toho, že vlastne ten súbor nemáte. Buď ho premenujete jednoducho z TERS 1 KV na TERS, alebo to zmeníte v tom programe naspäť, teda na ten názov. No a poďme teda sa pozrieť na to, ako by sme sa mohli vyšplhať po schodoch. Ja asi znova preložím a spustím náš program, aby sme tie schody videli. No a našou úlohou je teda postupne výjsť hore. Takže prvé, čo potrebuje robot Karel, je to, že sa otočí na sever, teda potrebuje sa otočiť doľava. Potom potrebujeme ísť jednu pozíciu smerom hore, teda zavoláme funkciu step. A potom sa ale potrebujeme natočiť doprava. Robot Karel sa nevie otáčať doprava, to znamená, že sa otočíme trikrát doľava a potom opäť urobíme krok vpred, aby sme sa ocitli na ďalšom schode. A takto postupne vieme vlastne výjsť na tie schody. A čo by som ale tu chcela ukázať a zdôrazniť, je taký princíp, ktorý sa volá Don't Repeat Yourself. To platí pri programovaní, teda mali by sme sa snažiť recyklovať čo najviac. Náš vlastný kód samozrejme. Takže v tom našom prípade, napríklad keď hovoríme o otočení doprava, aby sme nemuseli veľakrát v programe písať turn left, turn left, turn left, tak je dobré, aby sme si vytvorili vlastný príkaz na otočenie doprava. Tento princíp don't repeat yourself môžeme vidieť v veľa rôznych príkladoch. Ja som niečo z toho pridala aj do slajdov na prednáške, aby ste to teda videli, že nie sme to len my na našom predmete ZAP, kto tento princíp don't repeat yourself používa, ale teda je toho o mnoho viac. No, keď si chceme vytvoriť vlastnú funkciu alebo vlastný príkaz turn right, v takom prípade je potrebné vytvoriť si funkciu, ktorá bude mať tento názov a bude to naša nová vlastná funkcia. A opäť zvykneme na túto tému diskutovať na prednáške, ja teraz veľmi nemám s kým, takže poviem to rovno, čo to je funkcia? Je to vlastne sekvencia nejakých inštrukcií na vykonanie nejakej úlohy, ale čo je dôležité, celé je to zabalené do jednej jednotky, ktorá má svoj vlastný názov a môžeme ju potom, vlastne tú jednotku, ten unit používať. Takto vyzerá deklarácia funkcie. Čo potrebujeme je typ návratovej hodnoty, potom názov tej funkcie a zátvorky. A v prípade, že tá funkcia potrebuje nejaké parametre, tak do zátvorky tie parametre uvedieme. Keď funkcia nepoužíva parametre, tak môže byť táto zátvorka prázdna. Takže urobím to aj ja v našom programe. No a tak ako sme sa bavili pri funkcii turn on a turn off, že z neba nespadli, že od niekiaľ tu prišli a to sme vyjadrili tým, že sme vlastne tu pripojili hlavičkový súbor, tak to musíme vyjadriť aj pri tých ďalších funkciách. Takže prvé, čo vytvoríme, je deklarácia funkcie. A deklarácia našej funkcie turn right bude vyzerať nejako tak. Toto je jej názov. Máme zátvorky. Parametre nemáme. Nepotrebujeme k tomu ani mapu sveta, ani nejaké číslo. Ale čo je dôležité, je typ návratovej hodnoty. Pri otočení doprava vykonávame nejaký pohyb. Nejde o matematiku, nepotrebujeme nič vrátiť. Nie je to odpoveď na žiadnu otázku, nie je to výpočet žiaden. Takže v takomto prípade budeme používať typ void. To znamená, že funkcia
nevráti hodnotu žiadnu. Niečo urobí, ale nevráti žiadnu hodnotu. Takže toto je deklarácia funkcie. A je to niečo podobné ako tento include tu nám v tom hlavičkovom súbore Karel H. sa v podstate nachádzajú deklarácie funkcií. Teda deklarácia funkcie turn on, turn off a tak ďalej a tak ďalej. No a my sme si vytvorili vlastnú, takže opäť deklarácia musí byť uvedená na začiatku programu. Je to oznámenie, je to taký oznám pre prekladač, že takáto nejaká funkcia existuje. Teraz ju už môžem použiť, tak sa pozrime na to, ako by sa dalo vyšplhať na jeden schod. Hovorili sme teda, že sa potrebujeme otočiť doľava, aby sme smerovali na sever, potom sa pohnúť o jednu pozíciu dopredu a potom sa natočiť na ten daný schod, čo vlastne turn right, to je tá naša nová funkcia, ktorú sme vytvorili my, naša vlastná. A ešte na ten schod potrebujeme ísť a teda a funkciu step si zavoláme. No a teraz sa skúsme pozrieť na to, ako to nebude fungovať. Takže preložíme si to. A tu je ďalšia taká chyba, ktorú by som vám chcela ukázať, ktorá môže nastať. Teraz už tu nemáme nič červené, ale máme tu povedané, že vo funkcii main je undefined reference to turn right. Čiže my sme síce zadeklarovali túto funkciu turn right, použili sme ju, ale ako náhle už sme prišli na to miesto použitia, tak sme nevedeli, kde ju máme nájsť. A kde nájdeme špecifikáciu, čo vlastne sa má pri tom otočení doprava, pri tom volaní funkcie turn right vykonať. A to asi nadefinujeme túto na konci. Bude to teda definícia funkcie. A opäť musíme uviesť typ, názov úplne rovnaké funkcie a ak sú parametre, tak úplne rovnako, ale tentokrát už nepíšem bodko čiarku, lebo to nie je deklarácia. Tentokrát už píšem množinové zátvorky a dovnútra toho tela napíšem, čo sa vlastne má vykonať. Takže v našom prípade to bude trikrát otočenie do ľava. A teda ešte raz, uviedli sme si pojem deklarácia funkcie a definícia funkcie. Deklarácia funkcie je oznam o tom, že takáto funkcia existuje v našom programe. A takisto deklaráciu môžeme mať aj v hlavičkových súboroch. V takom prípade priložíme hlavičkový súbor, v ktorom sa môže veľa takýchto deklarácií nachádzať. Definícia funkcie hovorí o tom, čo tá funkcia má robiť. A máme tu ešte jeden tretí pojem, a to je volanie funkcie. Tu na ten turn right voláme. Takže na to, aby sme zavolali funkciu turn right, musíme poznať jej deklaráciu a jej definíciu. Sú to tri také nové pojmy, ktoré sme si povedali. No a teraz, keby som chcela preložiť náš program, je preložený úspešne a keby som ho chcela spustiť, tak vidím, že robot Karel vyliezol na jeden svoj prvý schod. Takže poďme si to zopakovať ešte raz. Takto vyzerá deklarácia funkcie, typ návratovej hodnoty, funkcie, názov funkcie, parametre, ktoré sú nepovinné, môže mať funkcia parametre, nemusí. Takisto sme si povedali niečo o type void. Je to taký typ, kedy teda funkcia nevracia žiadnu návratovú hodnotu. Uviedli sme si rozdiel medzi definíciou a deklaráciou funkcie. Takisto sme si povedali, čo je to volanie funkcie. Máme tu teda funkciu typu void, ktorá sa volá turn right. Vidíme tu v našom programe ešte jednu ďalšiu funkciu, a to je funkcia typu funkcia main, názvom main, ktorá je typu int. Čo ten int vlastne znamená?
Znamená to to, že vlastne v každom programe jazyku, jazyka C, kde máme hlavnú funkciu main, vždy bude tá hlavná funkcia main tohto typu int. A znamená to, že má nejakú návratovú hodnotu. Int je integer, teda celé číslo. A táto naša hlavná funkcia main vždy nejakú hodnotu vráti, aj keď ju tu nevidíme. A to, čo vlastne sa robí automaticky, keď tam nič neuvedieme, tak je to vlastne robené automaticky. A to je return 0, teda vráť hodnotu 0. Ak to tam uvedieme, tak vlastne sa to vykoná vtedy, keď to my povieme. Ak to neuvedieme, tak automaticky pri ukončení tej funkcie tu na mieste tejto zátvorky, pri ukončení funkcie je to urobené automaticky. No a na čo je to dobré? A komu vlastne táto nula ide, alebo prípadne nejaké iné číslo, tak ide to konkrétne operačnému systému. A vlastne my, keď pustíme nejaký program, povedzme LS, je to príkaz, on sa vykoná. On sa môže vykonať úspešne aj neúspešne. No ja sa môžem opýtať také niečo, že dolar otáznik a ten príkaz mi teraz nechce ísť, ale keď poviem echo dolar otáznik, tak už to ide. A je tam nejaké číslo, že 127. Čo sa vlastne stalo? Ja som povedala dolar otáznik a nastala chyba nejaká. Hej? A táto chyba mi tu bola vypísaná na obrazovku, ale zároveň bolo zaznamenané aj číslo tejto chyby, a že teda command not found, a toto číslo, ktoré vyjadruje command not found, je 127. Ale už keď dám ls, to sa vykonalo úspešne, a teraz poviem echo dolar otáznik, tak to je vlastne hodnota, s akou sa ukončil ten príkaz ls. Ten sa ukončil úspešne, to je tá nula. Ale ako som tu mala, že command not found, tak to je nejaká chyba a má nejaké svoje číslo. Čiže nás v princípe zaujíma, či to je 0 alebo niečo iné ako 0. No a tá 0 väčšinou vyjadruje teda, že program bol ukončený úspešne. Keď zavoláme robota Karla, vylezie na ten prvý schod a ukončíme tento program. A teraz si dáme zobraziť echo dolar otáznik, tak opäť vidíme nulu, že sa ten náš program vlastne ukončil korektne, ukončil sa v poriadku a to práve vyjadruje táto nula. V jazyku C to môžeme napísať takto formou čísla, ale ak si to nechceme zapamätať, môžeme použiť aj také makro na to, v ktorom je toto číslo už skryté. A to makro sa volá exit success, prípadne ak dôjde ku chybe, tak potom by to bolo exit failure. No a toto makro už vlastne v sebe skrýva to číslo, buď 0 alebo niečo iné ako 0. Ak by som teraz preložila tento program, tak mi to hneď nepreloží, opäť tu máme chybu, pretože, a to je nová ďalšia chyba, ktorú sa naučíme, exit success undeclared first using this function, čo znamená, že exit success momentálne v tejto chvíli náš program nepozná, ale my máme spolu s našim prekladačom ešte ďalšiu knižnicu k dispozícii pri inštalácii teda prekladača. Aj táto knižnica sa nainštalovala a tá sa volá Standard Library, kde sa ten exit success nachádza. Takže opäť tie novšie prekladače vám už aj ponúknú opravu tej chyby. Pri tých starších prekladačoch by sme vlastne skončili tu. By sa nám zobrazil vlastne len toto. Takže ja pôjdem do toho môjho programu a ešte si tu priložím ďalší hlavičkový súbor a to je Standard Library. Vy to môžete, nemusíte robiť, úplne stačí, keď si na konci programu uvedete return 0, tým pádom tento standard library nemusíte prikladať k vášmu
programu. Teraz už keď ho preložím, tak vidím, že sa spustil v poriadku, aj preložil, takže môžeme ísť ďalej. A čo by som ďalšie ukázala, viackrát som si tu pomohla spustením programu a dosť mi liezol na nervy, že ten robot Karel ide tak pomaly. Takže skúsime si ho trošku zrýchliť, keďže aj v referenčnej príručke robota Karla máme takúto funkciu uvedenú, že set step delay, a táto funkcia nám umožňuje zrýchliť alebo spomaliť robota Karla. My máme medzi jednotlivými krokmi robota Karla nastavený delay, alebo teda oneskorenie. A tá základná rýchlosť tohto parametra funkcie je 1000 milisekúnd, a keď chceme, aby bol robot Karel rýchlejší, tak potrebujeme tých milisekúnd mať menej. A keď chceme, aby bol pomalší, tak o to viac ich potrebujeme. Takže ja sa ešte vrátim do môjho programu a skúsim toho robota trošku zrýchliť, aspoň tu na pri funkcii turn right. Tak poviem, že set step delay, nech nemá hodnotu 1000, ale menej, povedzme 250. Alebo pri otočení, v podstate pri otočení doprava by to mohlo byť 0. A vtedy sa vlastne tieto prvé dve otočenia vykonajú tak rýchlo, že ja ich vôbec neuvidím. A nastavme si tých 250 až tu na neskôr. A tu povedzme, aby to bolo tých 250. A uvidím to tak, ako keby sa rovno doprava ten robot Karel otočil. No ale tých 250 chce mať aj inde, nie len tu v tej funkcii turn right. Takže si ten set step delay ja aspoň osobne zvyknem nastavovať a hneď za funkciou turn on. Takže takto budeme mať vlastne všade v programe tú rýchlosť 250. Akurát pri otočení doprava prvé dve otočenia doľava budú tak rýchlo urobené, že ich neuvidím. Počítadlo krokov ich zaznamená, ale ja ich voľným okom neuvidím. A až potom to posledné otočenie. Takže toto je ešte taká možno taká vsúka predtým, než budeme pokračovať ďalej. A teraz už vidím, že ten robot Karel ide trošku rýchlejšie. Takže aj my sa posuňme ďalej. Takže doteraz sme vlastne mali ten kód uvádzaný tak za sebou postupne. Turn left, step, turn right, step. Tomu sa hovorí sekvencia. To je vtedy, keď za sebou tie príkazy idú. Ale občas sa stane situácia, že potrebujem sa rozhodnúť. Napríklad chcem pozbierať všetky značky vo svete. Vidím, že všetky značky na schodoch. Vidím, že na niektorých schodoch tie značky sú a na niektorých schodoch tie značky nie sú. Takže potrebujem si vložiť nejakú podmienku do môjho programu. Takže si predstavíme senzory robota Karla, aby sme mohli aj nejako vetviť a podmieniť náš program. Takéto štyri základné senzory pozná robot Karel. Prvý z nich je front is clear, čo znamená, že predo mnou nie je stena, je predo mnou voľno a môžem napríklad ísť dopredu. A máme tu potom aj senzory, ktoré vyjadrujú, či sa nachádzajú značky tam, kde robot Karel, aspoň jedna teda značka, a či sa nejaká značka nachádza aj v batohu robota Karla, a takisto aj ohľadom toho natočenia do svetovej strany, či je pravda, že robot Karel smeruje na sever. A ak tieto otázky sú pravdivé, ak je odpoveď na nich áno, v takom prípade tieto senzory alebo tieto funkcie nám vrátia hodnotu true. Čiže tieto funkcie už nie sú typu void, ale sú iného typu. Konkrétne, keď sa pozrieme do referenčnej príručky, tak vidíme, že tieto
senzory sú typu bull. To je taký typ, kedy vrátime hodnotu buď true alebo false. Takže ak tá odpoveď na našu otázku je áno, vráti nám tento senzor hodnotu true. Ak je odpoveď nie, tak senzor vráti hodnotu false. No a teraz už môžeme použiť if, tak skúsme si niečo ukázať. Napríklad v tomto kóde máme podmienku if front is clear step. Čo to znamená? Ak je predo mnou voľno, v takom prípade môžem urobiť krok vpred a posuniem sa presne o jeden krok vpred. Mám tu ešte ďalší príklad. If front is clear step, turn left. Ak teda je podmienka splnená, ak je pred robotom Karlom voľno, tak urobí krok dopredu a potom sa otočí doľava. Ale ak podmienka nie je splnená, pozor, vtedy sa nevykoná step, ale turn left sa vykoná. Prečo? Pretože v tomto kóde nemám uvedené množinové zátvorky. Keď ich tu pridám, tak už sa bude do toho tela if zahrňať aj príkaz turn left. Čiže v tomto prípade, ak je pred robotom Karlom voľno, urobí krok vpred, potom sa otočí doľava. Našim odporúčaním je, aby ste tie zátvorky písali stále. Nielen vtedy, keď tu máme viacero príkazov, ale aj vtedy, keď je ten príkaz len jeden jediný. A teda ešte raz, čo sa stane, ak použijeme if? A stane sa to, že buď sa niečo vykoná, alebo sa niečo nevykoná. Takže buď, alebo. Pozrime sa teda aj do nášho programu, skúsme si to naprogramovať. Ja by som teda povedala, povedzme tuto, že ak je pred Karlom stena, znamená to, že pred Karlom sa nachádza schod, tak vtedy môže ísť o poschodie vyššie. Takže toto celé by som si zaobalila do tohto tela a uvedieme si tu senzor, ktorý je opačný, čiže my poznáme senzor front is clear. Ale nás nezaujíma, že či tam je voľno, nás zaujíma opačne, či tam je stena. Vtedy chceme vyliezť o poschodí vyššie. Takže dá sa to zapísať dvoma spôsobmi. Buď teda nám náš senzor vráti hodnotu false, nás zaujíma teda tá opačná situácia, alebo zapíšem to ešte ďalším spôsobom, že teda front is clear senzor sa použije a zneguje sa. Čiže dám tu na začiatok ešte výkričník. Poviem teda, zaujíma ma, čo povie senzor front is clear, ale presne v opačnom význame. Takže prehodím si. Aj ak ten front is clear vráti true, tak sa z toho stane false. Ak ten front is clear vráti false, tak ja z neho vyrobím true. A teraz už teda mám povedané, že dobre, ak je pred tebou schod, v takom prípade teda turn left step, turn right step, čiže ideš o jeden schod vyššie. Môžem si ten program preložiť a pustiť a vidím, že teda áno, je predo mnou schod, tak idem o poschode vyššie. Skúsme ale zmeniť mapu sveta a posunúť robota na pozíciu 6-5, a teda na miesto, kde už, odkiaľ sa už vyššie ísť nedá. Otvorím teda mapu sveta a hneď v prvom riadku to máme definované. Čiže toto sú rozmery sveta 9-9 a tu je 3-2, tá úplne počiatočná pozícia robota Karla. Tak povedzme, že dajme ho na pozíciu 6-5. Keďže som nemenila program, menila som len mapu sveta, ktorá sa úplne rovnako volá, tak môžem rovno pustiť program. A robot Karel sa objavil na najvyššom schode. Ja to pustím ešte raz, aby to bolo vidno. A hneď vlastne mi program zavolal funkciu turn off. To znamená, že pred ním nie je stena, nejde ďalej, už nejde vyššie. Čiže videli sme
tú podmienku if, aj keď je splnená, aj keď nie je splnená. Vrátim sa teda do mapy sveta a robota Karla posuniem naspäť. Môže to byť pozícia 3-2, ako to bolo pôvodne, prípadne ho môžeme posunúť úplne dole pred schodisko a dať mu pozíciu 2-1. V takom prípade vlastne vylezie na ten prvý schod z prízemia robot Karel. Podmienka if teda umožňuje niečo vykonať alebo nevykonať. Teda buď sa to preskočí, alebo sa to vykoná. Ale poznáme aj vetvu else. V takomto prípade si rozdielime program do dvoch vetiev. A buď sa vykoná jedna vetva, alebo sa vykoná druhá vetva. Máme tu opäť nejaký príklad uvedený. Toto už poznáme. Teda ak je pred tebou voľno, urobíš krok vpred. Ale vidíme, že vo vetve else nemáme všetky tieto tri riadky zabalené do množinových zátvoriek. Čiže ak je podmienka splnená, tak nielen, že urobím krok vpred, ale že sa aj otočím čelom vzad. Turn around. Teda o 180 stupňov. Ak podmienka nie je splnená, tak sa otočím trikrát doľava, teda turn right, ako keby som urobila. Úplne iný význam je to teda. Pozor na to, ak tam tie zátvorky máme, ak tu tie zátvorky sú, tak v takom prípade je to jasné. Buď urobím jeden krok dopredu, alebo sa otočím doprava. A to záleží od toho, či predo mnou je stena, alebo nie. My v tom našom prípade teraz nebudeme používať vetvu else, ale v nejakých ďalších programoch, na prednáškach a na cvičeniach si to ukážeme. Nás ale teraz bude zaujímať niečo iné, pretože my sme vyliezli len na jeden schod, ale chceli by sme tých schodov mať v našom programe viac. K tomu nám slúžia iterácie. Je to vlastne taký jav, alebo taký proces, keď sa niečo opakuje dookola. My teda tú podmienku a to vylezenie na schod chceme opakovať veľakrát za sebou. A na to nám slúži napríklad aj while v jazyku C. Najčastejšie vo vašich programoch budete používať niečo takéto. While beepers present big beeper, čo znamená pozbieraj všetky značky. Dosť často budete používať aj niečo takéto. While front is clear, step, čo znamená utekaj na koniec ulice, až kým nenarazíš na stenu. Ale vnútri toho tela while nemusí byť len sekvencia nejakých príkazov. Môžeme mať aj nejaké ďalšie podmienky vnútri, ako je if, else a podobne. Napríklad v tomto prípade tu máme podmienku if beepers in back, put beeper. Čo znamená, že nielen, že pôjdeme na koniec ulice, kým nenarazíme do steny, ale po každom kroku ešte vyložíme z batohu jednu značku v prípade, že v batohu teda niečo máme. No a ak by sme si to chceli premietnúť do nášho programu, tak by to mohlo vyzerať nejako takto, že namiesto podmienky if použijem podmienku while. Čiže ak je pred tebou stena, znamená to, že je tam schod. A kým sú tam tie schody, tak budeš za každým opakovať toto všetko dookola. Čiže ak je podmienka splnená, ak je pred tebou stena, potom choď o jeden schod vyššie a znova sa opýtaj, či je pred tebou schod. Ak áno, znova choď o jeden schod vyššie. A tak ďalej. No a celé sa to zastaví na tom najvyššom schode, kedy táto podmienka bude vyhodnotená ako false. A v takom prípade skočíme odtiaľto sem na turn off. Ale my sme si hovorili, že vlastne okrem toho, že vylezieme na všetky schody, chceli by sme na poslednom schode vyložiť všetky značky. Takže môžeme ešte povedať na tom najvyššom schode, že while beepers in bag, kým máš v batohu značky, vykladaj ich von.
Takže put, výper. Vylož všetky značky von z batohu. A to si môžeme dovoliť vtedy, ak nejaké značky v batohu máme. Takže ešte skúsme aj cestou po schodoch pozbierať všetky značky. Takže vylezieme na schod a skúsime tam pozbierať všetky značky. Takže povieme, že while beepers present a kým sa tam nachádzajú nejaké značky, zbieraj ich, čiže pick beeper. Takže postupne na každom schode pozbierame značky a potom ich všetky vyložíme. Ale takýto program, keď tak na ňu pozerám, nie je veľmi pekný, pretože už začína byť pomerne neprehľadný. A preto by som možno pridala okrem Turn Right ešte jednu ďalšiu novú funkciu a tá by sa mohla volať Climb Stair. Takže ja urobím to teraz, že dám tu volanie funkcie Climb Stair a teraz už je ten program trošku taký prehľadnejší, ľahšie čitateľný. Čiže kým je pred tebou stena, kým sú pred tebou schody, tak urob vždy to, že pozbieraj všetky značky a choď o jeden schod vyššie. Čiže stále pozbierame značky a ideme vyššie, vyššie a tak ďalej. A potom, keď sa zastavíš, to už si na tom najvyššom schode, tak tam už chcem, aby si položil, vyložil z batov všetky značky. Takže tam to budeš robiť opačne, tam nebudeš zbierať, ale vykladať značky. No ten kód je takto vlastne čitateľný viac. Jediný problém je ten, že funkciu Climb Stair nepoznáme, takže si ju pridáme ku deklaráciám funkcií a povieme, že chcem mať takúto funkciu, ktorá sa volá Climb Stair. A budem ju definovať na konci programu. A ak si pamätáte, tak potrebujeme sa otočiť doľava, urobiť jeden krok smerom na sever, následne otočiť sa doprava a opäť urobiť jeden krok vpred, aby sme na ten schod vyliezli. Takže skúsme si to teraz preložiť a pustiť. A keď to preložíme a pustíme, tak vidíme, že Karel postupne ide po schodoch, zbiera všetky značky a na tom najvyššom schode ich z batohu vyloží von. Ak chcete, aby robot Karel išiel rýchlejšie alebo pomalšie, tak si môžete nastaviť set step delay a rýchlosť. A takto teda vyzerá cyklus while. V jazyku C poznáme aj cyklus do while. Aký je rozdiel medzi while a do while? Ten rozdiel je ten, že v prípade do while máme podmienku uvedenú až na konci programu. Na konci nie programu, ale na konci toho cyklu. Takže do sa najskôr vykoná. Urobím teda najskôr krok vpred, potom vyložím značku z batoha, ak tam nejakú mám. A až potom sa opýtam, front is clear? A ak áno, tak celý ten proces zopakujem. Čiže najskôr sa vykoná telo, až potom sa vyhodnotí podmienka. V takomto prípade sa iterácia opakuje jeden alebo viac krát. Kdežto pri podmienke while máme veľmi podobný kód, teda keď sa na to pozrieme, sa tá podmienka premiestňuje na začiatok. Čiže pri while sa mi môže stať, že sa telo cyklu, teda iterácia vykoná 0 krát, že bude mať 0 iterácií. A to v takom prípade, že hneď na začiatku front is clear vráti hodnotu false. Ak sa tak stane, tak vlastne máme 0 iterácií. Ale pri do while
my najskôr vykonáme to telo, čiže tu je jeden až viac tých iterácií. Čo by som ešte možno tu nám ukázala, že môžeme aj v našom prípade si prehodiť tú podmienku wow nakoniec, ak sme si istí, že aspoň jeden schod v tom našom programe bude. Ďalšie ešte, čo by sme si mohli ukázať, je opäť podmienka. Ja to možno prehodím do ďalšieho riadku. Túto podmienku. Aj túto. A podmienku while môžeme zapísať aj takto. Front is blocked. Teda nemusíme hľadať návratovú hodnotu false, nemusíme negovať front is clear, môžeme si vytvoriť vlastný senzor front is blocked. A v takom prípade potrebujem ísť opäť do deklarácií funkcií. A keďže sme hovorili, že tá návratová hodnota je bool, tak povieme bool front is blocked. A my chceme, aby tento senzor vrátil presne opačnú hodnotu ako front is clear. Takže na konci programu si zadefinujeme front is blocked senzor. A povieme, že vráti sa hodnota buď true alebo false a to záleží od toho, čo povie front is clear. Každopádne má to byť presný opak. Takže ten výkričník si môžeme aj tu dať a povieme, že return, teda vráť presne opačnú hodnotu ako senzor front is clear. Takže toto je ešte taká vec možno, na ktorú som zabudla. Ale teda vidíme, že preklad beží, aj program beží a funguje. Takže takýmto spôsobom si viete vytvárať nielen vlastné inštrukcie, kedy robot Karel vykoná nejaký pohyb, napríklad climb stair alebo turn right, ale takýmto spôsobom si viete vytvárať aj vlastné senzory podľa toho, čo potrebujete vo vašom programe vykonať. No a keďže sa prednáška nachádza na YouTube, tak sa ku nej môžete vrátiť aj neskôr. V prípade, že máte nejaké otázky, možno v live chate som priebežne na niečo odpovedala. Ak nie, tak stále sa môžete pýtať aj na Teams. Máte k tomu oznám aj na hlavnej stránke ZAP. Máme teda vytvorený tým Microsoft Teams. Keď sa tam prihlásite s vašimi údajmi univerzitnými, s ktorými sa dá prihlásiť aj do systému MICE, tak sa môžete pridať do nášho týmu, buď kliknete na tento link, alebo zadáte tento kód a ocitnete sa v tom Teamse. Tam sa teda môžete pýtať otázky a ja sa budem snažiť po každej prednáške byť prítomná na Teamse, kde si urobíme naživo meeting spolu v tom hlavnom kanáli s názvom General a tam môžeme sa naživo porozprávať, môžete sa naživo pýtať nejaké otázky a ja sa na ne pokúsim zodpovedať. Takže vidíme sa na Teamse.